Dovoľte, aby sme vám predstavili bezpečnostné dvere od firmy Guzma. V ich dokonalom prevedení sa skrývajú dlhoročné skúsenosti s výrobou celokovových bezpečnostných dverí s trezorovým uzamykaním. Konštrukcia dverí si vyžaduje výmenu zárubne len v prípade, ak je drevená, alebo je kovová zárubňa poškodená. Montáž je preto pomerne jednoduchá a rýchla. Do zárubne sa vyvrtajú otvory na výsuvné bezpečnostné body. Prípadne sa urobí otvor na jazyček prídavného bezpečnostného zámku. Dvere sú odolné voči vyrazeniu, rozlomeniu a vysadeniu zo zárubne. Do našich dverí je možné montovať vložky od rôznych výrobcov EVA, Multlock, FAB, GG a iných. Nami odporúčaná bezpečnostná vložka je zabezpečená proti ulomeniu, odvrtaniu a vyhmatnutiu planžetov. Inštalácia Clinton dodanej vložky priamo pri montáži je zákazníkmi vysoko cenená z hľadiska dôvery aj bezpečnosti. Dodacia lehota je do 10 dní. Za príplatok je možné dvere dodať do 5 dní, ale aj do 24 hodín. V prípade zabuchnutia dverí alebo iných technických problémov garantujeme zákazníkovi non-stop servis. Aby ste jednorázovo nezaťažili váš rodinný rozpočet, ponúkame aj možnosť úhrady formou splátok bez navýšenia. Spoľahlivosť a kvalita sú slová, ktoré najlepšie charakterizujú bezpečnostné dvere od firmy Guzma.